Mami, ty máš naozaj najradšej iba punčovú a banánovú zmrzlinu? No, jasné. Kyslú zmrzlinku vymyslel určite niekto, kto sa hneval na celý svet. Ja som o tom presvedčená, lebo zmrzlinka by mala byť sladučka. A moja vanilková? Tvoja vanilková je moja tretia najobľúbenejšia. Čo sa stalo? Hani? Hani? Hanka? Hani? Hanka, preboha. Hani, to je tá alergia? To je tá alergická reakcia? Hanka, pozri sa na mňa. Miláček, počkaj tu, dobre? Hneď sa späť. Poď. Prosím vás, bola to len vanilková? Áno, vanilková. Čistá vanilková? Áno. Nemohol tam byť nejaký orech? Nie, určite nie. Ale veď tu máte vanilkovú vedľa oreškovej. Vedľa, áno. Miláček, pohode, pozri sa na mňa, pozri sa na mňa. Hej, kde máš ruksačík? Potrebujeme epipenu. Hanka, kde sme nechali ruksačík? Pozri sa na mňa, dýchaš? Ideme domov. Poď. Martin, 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 pozor všetci, pozor! Čo sa stalo? Hani? Hani? Hani, počuješ ma? Vnímaš ma? Hani? Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.